Ahojte, počúvate podcast Snipers Florbal. Moje meno je Blažej Černák, vítam vás tu v štúdiu Prept. Mojimi dnešnými hostiami sú Peťo Pauhoff, tréner mládeže. Peťo, ahoj. Ahojte. A mám tu dvoch rodičov našich mladých florbalistov. Je tu Kika. Kika, ahoj. Ahojte. A je tu Andrej. Čau. Ahoj. No a dnešnou témou je teda to, že prečo ísť na florbal, prečo prihlásiť deti na florbal. Tak Peťo, hneď prvá otázka, prečo? Prečo je florbal dobrý pre deti? No, tak ja si myslím, že celkovo nie len florbal, teda ale aj každý šport, ktoré dieťa robí a ktoré má rado, tak vlastne je dobré pre tie deti, však aby sa hýbali, lebo dnes je taká počítačová mobilová doba, takže je dobré, aby sa hýbali. A prečo florbal? No, je to taký moderný šport, veľa detí to teraz hráva, aj dospelých a proste nie sme nejak obmedzení nejakým počasím, keďže je to halový šport a hrá sa to v hale. Samozrejme, že sú také pokusy, že aj vonku teraz sa dosť hráva, ale tak stále je to obmedzenie, hej, že keď prší alebo fúka alebo niečo, tak tá loptička je ľahká, ale keď prší, tak moc sa to nedá hrať, lebo by sa šmýkalo, ale tak v prvom rade sme halový šport. Je to aj, myslím si, že cenovo dostupné, hlavne čo sa týka tých pomôcok na florbal, že v podstate u tých detí stačí tá hokejka, nejaké dobré tenisky a ostatné všetko už to ostáva, že to je v podstate celú sezónu. Tie deti nejak nelámú hokejky alebo niečo, takže to je celú sezónu. A deti to majú radi akože aj z toho hľadiska, že vlastne je to kolektívny šport. Takže toto si myslím, že tiež je dobré, lebo dneska ten sociálny kontakt akože je tiež menší, hlavne teda u mládeže, takže že sa aj stretávajú a tvoria ten kolektív. Takže z toho hľadiska asi by som to tak zhodnotil. Ty si to tak super zhrnul, všetky tie akože top výhody, hej, a teraz si prejdeme jednotlivo. Kolektívny šport, hej, tam bez debaty, tam akože že rastú aj osobnostne možno, hej, že to je to asi najdôležitejšie. Áno, lebo oni rastú vlastne aj osobnostne aj priamo v tom kolektíve a po nejakom čase, hlavne teda keď je ten vývin taký, že začína a potom už je na nejakej úrovni, tak vlastne každé to dieťa skôr či neskôr zistí, že vlastne sám tam neurobí nič v tom florbale, že je dôležitý ten kolektív. Výborné. A teraz dám slovo rodičom, že prečo ste dali na florbal svoje deti? Andrej. Tak u nás to bolo také rozhodovanie, ja hrávam hokej a hokej sa mi aj páčil, ale nepáčil sa mi vlastne ten spôsob, akým je hokej celkom organizovaný. Skôr ranné tréningy, deti musia veľmi skoro vstávať, tí rodičia ich tam ako keby vozia, obliekajú a sú takí ako keby, že trochu viac otroci tých detí. Florbal mi prišla taká najbližšia verzia k tomu, že je to jednoduchšie, dostupnejšie, netreba na to neustále ako keby, že obmieniať tú výstroj. A môj syn vlastne od začiatku pozeral sa najprv, ako ja hrám hokej na PlayStation, potom vlastne sme sledovali spolu nejaké zápasy, potom začal s mamou varechou naháňať akože po zemi v obývačke nejaké loptičky a takto ako keby, že nejak prirodzene sa vyvinulo. A poznal som jedného rodiča, ktorý mal syna v Snipers, tak vlastne ja som si nerobil žiadne prieskumy, že do ktorého klubu a tak ďalej, iba som sa ho opýtal, že kam chodí jeho syn, on mi povedal, že Snipers, dal mi kontakt na Peťa, vtedy Peťovi som zavolal, Peťo povedal, že dojdite a vlastne odvtedy, to je asi 4 roky dozadu, myslím už možno teraz, že Alexander hrá už 4. sezónu a odtedy sme tam. Takže u nás to rozhodovanie bolo také organické, by som povedal. Výborne. Kika, ty máš 3 synov, ktorí hrajú za Snipers. Všetci traja už. No. Všetci traja už. Aj ten najmenší. Tak ako ste sa dostali do Snipers? Ja by som povedal, že čisto náhodou sme sa dostali aj k florbalu samotnému. Najstarší hral predtým futbal a tam sme stále riešili presne to, že vonku mrzne, deti behajú. Keď boli mali, tréningy sa rušili práve kvôli zlému počasiu, hej, alebo prší, alebo neviem čo. A videla som stále chalanov do telocvične behať s florbalkami a tak sa mi to zapáčilo, že ježiš, to je také super, lebo v tej hale tréning je vždy, hej, nemusím sa potom prispôsobovať. Takže Filip začal vlastne s florbalom. Sniper sme si vybrali čisto náhodou a tiež lebo dostupnosť bola asi najbližšia. No.
a postupne tie deti akože... A najprv prišiel prvý, potom ďalší akože obkúkal, že chodíš ty, a zároveň ja. Presne. A to proste motivovalo, že aj on chce hrať florbal a ten tretí presne takisto. A to máme viacerých takýchto, že súrodenci sa navzájom potiahnu, nie? No áno, v Snipers je teda extrémne veľa týchto súrodeneckých dvojíc. Sme to tak sranda, že sme to riešili jeden čas, lebo niektorí teda tí rodičia chceli nejakú zľavu na tom členskom, že majú súrodencov a keď sme to vlastne začali počítať, že teda niečo s tým asi by sme mohli možno, že urobiť, no ale keď sme to začali počítať, tak pri nejakom 17. sme skončili, že toto nedávame. Čiže zľava, no žiaľ. Dobre, skúsme teda ísť ešte po tých výhodách, že pre tie deti teda kolektív, nie je to také náročné, čo sa týka výstroja, ale povedzme len odhadom, že tak tenisky koľko stoja? 30 až 50 eur, neviem. Myslím si, že aj asi tak a už teda v tejto poslednej dobe aj dosť žiadame od tých rodičov, alebo teda ich prosíme, aby do tohto investovali, lebo tá obuv je veľmi dôležitá ako u detí, však vy sami viete, že proste je to dôležité. A ja by som ešte možno spomenul aj tá hokejka, ale u týchto detí sa nelámu hokejky, to tak od dorastu ide, že už tam majú väčšiu spotrebu tých hokejok, hodne, ale u týchto detí ja si ani nepamätám, že by na tréningu niekto zlomil hokejku. A snáď ani na zápase akože možno raz, dvakrát. Takže to v podstate ostáva len to, ako to dieťa rýchle rastie. A ešte je možno taká vec, že tá paralela, čo Andrej spomínal s tým hokejom, že tuto dokážu deti už od istého veku, samozrejme záleží, ako je na tom to dieťa, alebo ako čo chcú rodičia, ale vedia chodiť na tie tréningy aj same. Že v podstate si zoberie len ruksak a hokejku a ide. Takže nemusí nosiť. Toto je podľa mňa jedna z najväčších výhod, že tá logistika sa dá oveľa ľahšie poriešiť. Ja len doplním, opravma, ak poviem zle, ako hokejka môže stať od 50 do možno 100 eur, v tejto kategórii. Asi tak, no dajú sa určite aj lacnejšie, ale tie deti, ktoré to už s tým florbalom myslia akože tak vážnejšie, že vidíme, že proste sú na tom tak dobre, že proste sa dokážu posúvať a už v nich vidíme nejaký ten potenciál do budúcna, tak oni už si to potom sami kupujú, že tá hokejka je ľahšia a kvalitnejšia, takže idú do tohto. No. Tak asi aj s brankármi, to je tak aj s výstrojov, že keď začínajú, tak my im vždy nejakú zapožičiame, nejaký čas to majú a potom keď vidia, že už ich to teda pohltilo, tak je samozrejme lepšie, keď má svoju už aj z tých hygienických a takýchto dôvodov, takže... Dobre, ja tu mám ešte poznámku, trošku preskočím, som sa vás pýtal, že ako ste sa dostali do Snipers, ja mám tam tiež syna, ja som sa tam dostal tak, že som si vygooglil proste výsledky mládežníckych tímov a povedal som si, Snipers sú najlepší, tak ideme tam. No, vy ste taký výsledkový, tak s Andrejom, takže my to až tak moc neprežívame, ale... Áno, ale tak akože sú tam, keď máš výsledok, tak zrejme máš aj ten prístup dobrý, čo sa mi potvrdilo na 100%, že to funguje, čo znamená, že asi nevyhráva tým, kde to nefunguje. Takže áno, tak je to jedno s druhým samozrejme, ale tak hovorím, nepripadám si, že by sme nejak tlačili na výsledky, snáď len možno, keď ideme na nejaký turnaj, hlavne teda na medzinárodný, tak tie deti proste vyberáme podľa výkonnosti, lebo si nemyslíme, že tak na tých turnajoch sa hrá naozaj na výsledky. Si nemyslíme, že ten turnaj by mal byť tak za odmenu a nemalo by to byť akože nejaký výlet alebo niečo takého, hej. Ale inak cez tú lígu alebo tak určite všetky deti dostávajú príležitosť. Niektoré viac, niektoré menej. No, ako to vyplynie, ako si to zaslúžia, ako makajú na tréningoch, takže snažíme sa aj na to prihliadať. Dobre. Skúsme si ešte možno povedať, doplniť teda, že koľko to stojí. Čiže povedali sme si, že tenisky, hokejka a platí sa aj za tréningy, nejaké mesačné poplatky. No, u nás fungujeme tak, že ešte by som tam dodal, že u nás Snipers, nie vo všetkých kluboch je to tak, my toto máme nastavené tak, že si musia kúpiť aj dres a trénky, teda majú ho so svojím číslom, so svojím menom, je to ich vlastníctvo a myslím si, že to je tak lepšie ako pred každým zápasom im rozdávať dresy a nejaké erárne, akože mohli by sme to aj tak spraviť, ale toto sa nám tiež potvrdilo, že to je lepšie a tie deti majú k tým dresom taký lepší vzťah, dokonca máme to tak zaužívané, že
že na tréning nesmie prísť v drese, lebo dres by mala byť niečo také slávnostné alebo posvetné, akože keď to tak s nadsázkou poviem, že malo by to byť také, že čo si má on vážiť a že to je iba na tie tréningy. Takže ten dres, no momentálne tuším, ak sa nemýlim, dres stojí 50 €, aj s trenkami, aj s potlačou. Ale hovorím, že to je ich vlastníctvo. Takže my to tak máme nastavené v klube, nie všade to tak je. Takže, no a potom, čo sa týka tých poplatkov, tak na to aj upozorňujem tých rodičov, že my proste sme neni krúžok, že nejdeme na to nejakým takýmto spôsobom, ale v klube sa teda dávajú všetky peniaze, volá sa to členské poplatky, všetky tie peniaze sa dajú dokopy a z toho sa potom samozrejme financujú tie všetky ostatné aj kategórie, na ktoré by sme, keby sme mali nastaviť na každú zvlášť, tak samozrejme, že sú tam obrovské rozdiely a tým, že tento rok vlastne hráme vo všetkých 3 kategóriách najvyššiu súťaž, aj juniorskú, aj ženskú, aj mužskú, tak zase sa tie náklady trochu zvýšili, lebo proste aj tieto malé deti raz budú hrať tú extraligu a potom to možno tí rodičia ocenia, že buď nebudú platiť vôbec, alebo budú platiť len nejaké menšie tie členské poplatky. Malo by to byť tak v tom klube, aspoň my to tak máme nastavené. No, žiaľ, zatiaľ sme nedokázali iné financovanie akože nájsť na toto. Jasné, to je možno trošku ešte iná debata, ale teda, spomínal si, že dres je taký posvetný, máte to tak? Majú to chalani, že toto je môj dres a toho sa nedotýkať? Tak u nás samozrejme, lebo je to vlastne prvý, kde má akože číslo, meno svoj a podľa mňa na tréningy ho nenosí, aspoň teda myslím, že nie, aspoň neviem, že či niekedy v ňom hral na tréningu a samozrejme, keď sa vyberá nový, tak akože iná farba, toto je čierny, toto je oranžový, takže hej, má k tomu vzťah, podľa mňa ako každý, kto športuje a má svoje akože meno a číslo na adrese so svojím klubom, akože je to prirodzené, taká zvláštna vec. Kika, ty máš aj brankára, dvoch hráčov a brankára. Tam on má tiež dres vlastne. To je taký overall. Má svoje číslo. Aj svoje číslo. Svoje číslo má. Akože ten overall to kupuješ normálne vo florbalovom obchode. Jasné. Ten brankársky výstroj. Ale svoje číslo dostal, keď začal hrať. Takže má svoje. A u vás to ako funguje teda, že oni sa bavia aj doma o tom, že ako hrali a tak? No, toto je tá z tých najpozitívnejších vecí, čo by som povedala. Proste sú veľmi rozdielni tí bratia a nevedeli nájsť spoločnú nejakú reč alebo niečo a tento florbal ich proste zbližuje. Už len preto, že jeden sa zaujímal toho druhého, že ako si hral, hej, vyhrali ste, ako to bolo, čo bolo. Takže toto je fakt, že z tých najpozitívnejších vecí u nás doma, že... Ty máš pokoj, oni sa bavia o florbale. No však iba chvíľku samozrejme, potom sa pohádajú, ale aspoň proste majú také niečo spoločnú tému, na ktorú sa môžu rozprávať, takže... To je super, no. Výborné. No, ďalšia taká téma, že odkedy, v akom veku môžu už prísť tí hráči, alebo chalani, alebo baby? No, samozrejme, že ideálne je, čím skôr, tým lepšie. Čo to máme odsledované, tak je to individuálne. Niektoré dieťa dojde v 5 rokoch a ani neviem, že tam na tom tréningu je, proste hneď sa zapojí do toho tréningového procesu a funguje. Potom sú typy detí, ktoré potrebujú, aby na tom tréningu prvých 5-6 tréningov bol rodič na tom tréningu. Proste sadne si tam len na lavičku a proste pozoruje ten tréningový proces a to dieťa je také spokojné, pokiaľ teda nás trénerov nespozná. A niektoré si aj poplačú. Aj mali sme, a však môžem spomenúť, že Sebiho, ktorý proste mamina fakt veľmi trpezlivá, úplne som ju obdivoval, že asi 2 mesiace chodila s ním na každý ten tréning. On každý tréning preplakal, akože ten začiatok a ona trpezlivo tam s ním celý čas bola, až pokiaľ sa teda neotrkala a proste potom už normálne fungovala, vedela, že ho tam môže nechať samého. No a potom sú deti, ktoré dojdú zase veľmi neskoro. To už je teraz... Čo je to neskoro? To je aký vek? Že... No to už je, keď prídu vlastne do mladších žiakov. Hej, že v tých mladších žiakoch je to už také, že stále sa s tým boríme každý rok. Aj teraz proste, však je september, takže
prichádza to, že príde, ja neviem, ročník 2012, čo je posledný rok mladších žiakov, teraz príde a on povie, že no však on hrával akože vonku a že proste, že on je šikovný a tak, ale potom príde to dieťa vlastne na tréning a zistí, že moc toho florbalu nevie a že proste, že všetko je pre neho rýchle a potom to tak na neho samého tlačí, že on je z toho nešťastný a tak cukne, že ide proste niekde dozadu. Takže sa snažíme, aby prišiel na nejaký skúšobný tréning, aj teraz to tak robíme, že máme nejaké 2-3 termíny, kde chodia na skúšobný tréning a tam vlastne vidím, že či to zvládne alebo nie. A potom sú plne extrémy, vlastne minulý rok sa nám to stalo, že prišiel Adam, jeden chalan, ktorý už je teraz v starších žiakoch a prišiel, on sa zjavil iba tak na tréningu, ani nám nenapísali, ani nič, rodičia, proste zrazu bol na tréningu. Tak mu hovorím, že na mladších žiakoch, hej, že hovorím, ty čo tu robíš? No, že tu je mamina, že my sme prišli na tréning a ja hovorím, však ale dobre, veď, však ste mohli aspoň zavolať, ne, že on hráva vonku, on je v pohode. Ja hovorím, tak viete čo, však dojdite na nejakú skúšobnú hodinu a že my bývame ďaleko, už keď sme sem prišli, že my si to vyskúšame. Tak nejak ma prehovorili, alebo nejaký ten šiestý zmysel, tak hovorím, dobre, však tak poď vyskúšaj, však si už tu, tak naozaj akože čo, tak vyskúšaj. A zrazu ako obrovský talent, ktorý keby bol trénoval od malička, tak úplne niekde inde teraz, ale aj tak akože dokázal sa do toho procesu ako zapracovať. Takže nikoho nezavrhujeme, hej, dopredu. Ale skôr je to výnimka, lepšie je teraz začať tých 6-7 rokov možno, hej, že to je čím skôr. Dobre, teraz vy si spomínate, ako vyzerali tréningy, možno zápasy chalanov, keď začínali, keď mali tých 6-7 rokov, že ako to vyzeralo a kam sa možno za tie 3-4 a viac rokov dostali? Ja si to pamätám, mám to dokonca ešte aj na videu, lebo my sme ho priniesli, myslím, prvýkrát tesne pred pandémiou, alebo akože v tom čase, takže on vlastne absolvoval iba nejakých zopár tréningov, kde povedal, že je to dobré, chce chodiť, to bolo akože hneď to rozhodnutie, že nepotreboval nejaký čas na rozmyslenie a potom podľa mňa prvýkrát hral nejaký zápas v nejakej starej hale v Stupave, myslím, v takej, kde už odtedy kde sme už odtedy podľa mňa vôbec nikdy nehrali, takže to bol nejaký prvý zápas a tam Peťo ho dal podľa mňa do útoku s Nikim a Niky mu hneď v 3. striedaní nahral akože do prázdnej brány a Alexander dal gól a to už bolo vybavené. Takže to bolo, že OK, už toto zostávame, hej, definitívne. Potom sa to prerušilo, myslím, na nejaký čas, lebo neboli tréningy, ale nepadla vôbec otázka, že vyskúšať niečo iné, alebo tak už len proste, že kedy začneme znova. Takže a myslím, že mal 6,5 roka, podľa mňa, keď bol prvýkrát. Kika, ty si to ako? Spomínaš si na jednotlivé chalanov? No najstarší, ten prišiel presne ako Peťo hovoril, ten prišiel posledný rok mladších žiakov. Takže zo začiatku proste taký stratený. Oni prišli vlastne dvaja aj s kamarátom, tento zdal na prvom tréningu, ten odišiel. Že to bolo na ňoho veľa a Filip teda, že vyskúša. Podľa mňa sa celkom zapracoval a hlavne teda jeho to strašne baví a si myslím, že to je dôležité. Nemusí hviezdiť ani nič proste, hlavne, že trénuje, že si zahrá, sem tam ide na turnaj, takže má to rád a to je pre mňa prvoradé. No a prostredný brankár, tak to sme dali, že však snad si tam pobehá trošku alebo niečo a po 2 týždňoch sa postavil do brány a už v podstate z brány už z brány nevyšiel proste. Akože viem, že Kika nebola moc toho nadšená, to si pamätám doteraz, prvý rok som sa s tým že on sa potrebuje hýbať a že proste on potrebuje pohyba, ale kto sa raz oblečie do tej bránkarskej výstroje, tak vie, že toho pohybu tam je tak veľa. Tak, ešte som si ho neobliekla inú, ale naozaj to je. A hlavne v lete to je, my to hovoríme, že to je zátrest. To je zátrest, ale sme asi radi, že Maťo chytá. Hej, to sme radi, jasne. No, dobre, ty si už spomenula, že turnaje. Poďme na turnaje a na tie aktivity. Áno, trénuje sa 3-krát do týždňa a potom sú tam turnaje, ktoré sú, aspoň pre mňa osobne to bolo niečo, že som čakal, že nejaký turnaj a odohrá sa, pôjdeme domov, ale tam sú výborné atmosféry a teraz to je možno otázka na vás, že ako to vnímate, hej, že taký turnaj, alebo možno aj ligový zápas, že prídu tam rodičia a odrazu z tichej haly 15-20 rodičov urobí
veľký kotol. A pre mňa to bolo nečakané. To som nečakal, že na florbale niečo takéto môže byť. No pre mňa to bol úplný šok, keď som došiel na nejaký prvý zápas a Maroš tam mal bubon a proste začal skádovať a pozbudzovať, akože ja som bol prekvapený, ale je to super a hlavne aj keď sa rozprávame o tom s chalanmi, tak oni hovoria, že im to pomáha. Niekedy hovoria, že sme až príliš hluční, že sa nevedia sústrediť, ale všimol som si aj teraz na tom poslednom turnaji v Trenčíne, že prvý deň tam bolo málo rodičov a akože hrali dobre, ale druhý deň, keď tam všetci rodičia už prišli a sme aj viacej pozbudzovali, tak bolo vidno podľa mňa, že tí chalani ako keby že aj viacej bojujú, takže oni to jasné, že to počujú, vnímajú to a podľa mňa je to aj taký znak, že toho rodiča to zaujíma, čo to dieťa robí. Takže, a povedal by som, že skoro všetci, ako keby rodičia chodia pravidelne na tej turnaje, že sa tam vidíme vlastne vždy v nejakej väčšej skupine. Kika, ty máš najviac tých skúseností z tých turnajov. Zo skupiny, z turnajov. No, máš nejakú pikošku možno, čo si zažila, čo ťa pobavilo na tých zápasoch? Pikošku. Neviem, vždy je to ale proste plné emócií. Ten rodič to tak prežíva s tým dieťatom, to je až neuveriteľné, ako to dokáže všetkých ovplyvniť. Starí rodičia, hej, typu, napíš, ako hrali. Jasne. Proste celá rodina to prežíva vlastne a byť tam a vidieť potom, jak tie deti, jak proste makajú a jak sa potom tešia, jak tam skáču, tak to je... A to je niečo, čo by som povedal, že možno na iných športoch, neviem, neboli sme, ale neviem, či na futbale takto akože pozbudzujú rodičia, alebo čo. Hej, je to tak, akože je to aj na tom futbale, ja teda moc neviem o tom mládežinskom futbale, ale bol som zo párkrát tam akože pískať, nejaké 3-krát sa mi to tuším zdá, že som bol pískať na futbale, proste cez nejakého kamaráta ma poprosil, že nemajú rozhodcu, že či by som teda nešiel, tak išiel som a tam to bolo skôr o takom, ale to bolo tuto na tom zápase, ja to netvrdím, že to je tak všeobecne, to by som klamal, lebo nechodím na tie zápasy, ale tam to bolo skôr o takom pokrikovaní, hej, že náhraj, výstrel a my to teda ani tu nemáme radi, aj to hovoríme rodičom, že proste radšej nech povzbudzia tie deti a oni potom na tom turnaji, no neviem, či to preženiem, ale my to tak vnímame, aj teraz s Adamom, presne v tom Trenčíne, že tie deti sa dostanú úplne do tranzu a proste tí rodičia tým, že povzbudzujú, tak oni zrazu zo seba vyťahnú také veci, čo ani my sami nečakáme, že oni to vyťahnú také veci zo seba, že je to neuveriteľné, že čo dokážu tie deti akože robiť na týchto zápasoch alebo turnajoch. OK. No, dobre. Skúsme teraz prejsť ešte na taký časovú harmonogram alebo nejakú logistiku, že ako nám rodičom zmenilo proste život, tento florbal alebo všeobecne možno šport. Ako to máte? Kika, ty máš 3 chalanov, ten najstarší už asi chodí už sám. Už viac menej chodí sám, alebo sa mu teda postaráme nejako, alebo už si vybaví odvoz aj sám vlastne, že to už je také. A Maťka doprevádzam zatiaľ a najmladší ešte sa len chystá. Jasne, že pôjde hrať ligu, takže tam nám to začne. Ale zase prostredný, však ten hral zase za 2 kategórie, odkedy začal hrávať. Tak sobota, nedeľa, vlastne program máme, nemusíme si vymýšľať žiaden iný. Jasne. To hovorím, aj o program je postarané, presne vieme, hej, vopred, kedy čo. Ale spojilo to rodinu, akože neskutočne. Áno, super. To určite. Super. Každý tým žije u nás. Ja by som to možno aj porovnal, že Alexander chodil aj na tenis a ja na tom florbale hrozne oceňujem, že neviem, že či je toto asociáciou alebo túto našou ligou, ale to je perfektne zorganizované. Akože zápasy začínajú na čas, sú tam rozhodcovia, všetci vieme dopredu, kedy hráme, kde máme byť, okoľko sa tam stretneme. Zatiaľ čo keď chodil na tenis, tak to bolo aj vyslovene, že prišli sme na celodenný turnaj, kde hral nejaké družstva a hral prvý zápas 8:30 ráno a druhý 16:30 po obede a v tej kategórii ten zápas trvá 10 minút, lebo hrali jeden tiebreak a vlastne celý deň, akože nechcem povedať, že zabitý, aby som sa nikoho nedotkol, ale tá organizácia pri tom florbale aspoň väčšinou to vychádza tak, že hrajú zápasy po sebe, alebo medzi tým je nejaká krátka pauza. Takže aj keď hrajú povedzme v sobotu, tak to nie je tak, že celá sobota preč, ale je to, že jeden zápas o 9, jeden o 10:30 a na obed sme doma. A hlavne to nie sú tam tie vzdialenosti, že veľa mojich kamošov, čo má malých hokejistov,
tak hrávajú tie zápasy 100-150 km od Bratislavy o 8 ráno v nedeľu, stávajú o 5. To znamená, že my, aj keď niekedy je to akože veľa, že majú viacej víkendov po sebe, tak ešte stále si hovorím, že oproti iným športom je to akože veľmi efektívne, čo sa týka času, to prezliekanie nie je také náročné, takže všetko je to také akože viacej, rýchlejšie je to vybavené. Áno. Nie sú tam prestoje. Ja len doplním, že my hrávame vlastne nejakú takú tú, že regionálnu Bratislava ligu. Hej? Áno, bratislavský región. Najďalej je čo? Sú Malacky? Malacky a Modra. Modra je asi najďalej. Sú najďalej, čiže do pol hodiny ste v princípe všade, kde sa hrá. Hej? Čiže nemusíte cestovať cez pol republiky. Ja som sa raz posťažoval, že ideme do Modria skoro ráno a kamaráti ma hneď vyviedli z omylu, že v sobotu hrajú v Trenčine, tí ich mali a na druhý deň v Nových Zámkoch a v Nových Zámkoch o 8 ráno. Takže podľa mňa Modré je stále v pohode. Dobre, no zostaňme ešte pri tých turnajoch a teraz opäť možno, že výhoda pre rodičov, hej, lebo chodíme na turnaje, na rôzne teda majstrovstvá alebo nejaký turnaj a keď tam prídu tie decka, tak Peťo si ich zoberie a my máme na víkend voľný v princípe. My tam chodíme iba fanúšikovať. Toto by som chcel ešte akože povedať, že to je výhoda pre tých rodičov, že jeden víkend, ten víkend, kedy sa hrá, že máte o dieťa postarané, pretože Peťo má takú tú správnu autoritu a decká ho poslúchajú a nemáme obavy, že sa niečo udeje, takže a my máme party, hej. To mňa úplne šokovalo, keď v Trenčine, že celý deň sa o nich postaral a potom ešte večer, keď sme boli na spoločnej večeri, tak ich potom všetkých zobral na zmrzlinu. Že sme mali ešte ďalšiu polhodinu ako keby extra. Takže za mňa je to super, lebo je to presne to, že môžeme tomu dieťaťu ako keby zafandiť, potom utrieť slzy, alebo teda pozbudiť a potom ho necháme, nech sa s tým ako keby, že popasuje sama v rámci kolektívu. Aj to, čo Peťo hovoril, že oni medzi sebou, to už vidno po tých zápasoch, že už sú aj zvyknutí, že s kým sa bavia, majú také akože skupinky, že kto sú ich akože najbližší v tom týme a ten rodič je tam podľa mňa, že prisediaci, ktorý pozbudí a možno keď sa to dieťa spýta, že či som hral dobre alebo nehral dobre, tak povieme, že hral dobre a vybavené. Alebo teda že nehral dobre. Jasné. OK. Peťo, možno ešte povedz, že nie je to len teda o tom, že chodíme len do Modry, ale aj na tie iné turnaje a to je čo, že Praha a no väčšinou teda snažíme sa teda do Čiech, do Trenčína chodíme často, akože bude tam teda turnaj takto zo začiatku sezóny, ako bol aj teraz, alebo do Čiech a potom vlastne už od tých mladších žiakov vyššie sa snažíme teda v tom januári chodiť na tú Gotiu. To je teda ten najväčší mládežnícky turnaj. To je vo Švédsku v Göteborgu. To je vo Švédsku. Tam je to fakt veľmi náročné, lebo teda ani tí rodičia tam nie sú. Hlavne pre týchto mladších žiakov je to náročné, že je to proste 22 hodín v autobuse a proste spí sa tam. No teraz akože posledné 2 roky už spíme v hosteli, že sme zistili, že to je oveľa lepšie ako v tých triedách, lebo keď máš 20 detí v jednej triede v spacákoch na zemi, tak sa bojíš, aby si na niekoho nestúpil a o tom ani nehovorím, že non-stop sa niečo hľadá v tej triede, lebo proste už v izbách sa toho dosť hľadá. Už v izbách, takže dosť lepšie sa vyspia tie deti a že toto je také, že tú Gotiu sme si celkom obľúbili, že tam ideme, ale hovorím, že snažíme sa čo najviac na tých turnajoch byť, lebo tie turnaje ich neuveriteľne posúvajú dopredu. Oni zarazu zistia, že dokážu aj to, čo by za normálnych okolností nedokázali. Ja tak hovorím, to je aj s tým spojené, že aká je tá podpora od rodičov. Hej, ak sú družstva, my to aj vidíme, že sú družstva, ktoré tam nemajú vôbec rodičov, že sú niekde v Prahe na turnaji, tam nie je nikto, je tam iba to družstvo s trénermi, prídu tam proste, spia v škole, prídu nejakým vlákom alebo autobusom, však to je všetko v pohode, ale proste, že nemajú tam tých rodičov, že oni tam tú podporu tak necítia a to vidíme potom, že tie deti sú také, že oni potrebujú aj tých rodičov možno niektorí len vidieť, aj keď to nedávajú najavo. Niektorí povedia, že na čo si prišiel a tak, ale oni sú tak vnútri radi, že proste, že sú tam tí rodičia a že proste, že ich ženú dopredu, akože to cítia. Ale potom zase tak, jak hovoril Andrej, že po zápase utrú sa slzy, pokeca s rodičom 2-3 minúty a už ide znovu do toho kolektívu a vie, že toto je proste jeho ako keby taká povinnosť a ide vlastne s tým kolektívom. Hej, že väčšinou
90% tých detí sú proste do toho kolektívu a je to fajn, hej. To v princípe, ja by som to tak zhrnul, že tam je dôležitý nielen ten detský kolektív, ale možno aj ten rodičovský, lebo my už teraz po nejakých rokoch už si povieme, už si napíšeme súkromne a ideš tam a kedy tam idete a už sme akože aj taký ten rodičovský tím, hej, že ktorý chodí podporovať, takže to v Snipers funguje a no, ja som mal veľa ako tímov takto, čo išli, že od tej mladšej prípravky do mladších žiakov a proste tí, čo mali tie najväčšie úspechy, ako keď to beriem výsledkovo, alebo na turnajoch, alebo či už v lige, alebo niečo, tak vždy tam bol perfektný kolektív rodičov. Vždy. My sme dokonca fakt aj, však asi aj vy, aj tu viem, že niektorí aj na dovolenky a proste takéto veci, že chodia spolu, že sú tak viacej spolu, alebo že sa stretávajú inde, alebo že si po sezóne ideme niekde sádnuť, opekať, alebo zahrať si niečo. Takže toho času je málo, to je škoda, lebo aj viac by sa dalo, ale toto robí veľmi veľa. Dobre, ešte sa idem spýtať, že akú máme úroveň vlastne mládežníckeho florbalu na Slovensku? Možno aj nie v Snipers, ale aké sú tie týmy v porovnaní so zahraničím? Keď to zoberiem tak, že do tých mladších žiakov alebo so starších žiakov ešte dorast, tak je to akože sme určite na tej úrovni aj tých Čiech, alebo akože jasné, že vždycky tie špičkové týmy české sú pred nami, to je jasné, ale proste nájdu sa aj také zápasy, že kde dokážeme s nimi držať krok, aj ostatné týmy. No a tým, že sa tá základňa veľmi rozšírila teraz, tak aj my tu v Bratislave už to nie je také, ja poviem, že v úvodzovkách ľahké, či už vyhrávať tú lígu alebo byť proste niekde inde ako tí ostatní, že proste že sú za nami, lebo v tej Bratislave už je oveľa viacej tímov, väčšia konkurencia, niekedy nás bolo 4-5 tímov, ktoré si dokázali konkurovať, ostatné to bolo akože také iba, že skúšali, ale teraz je veľmi dobré akože nastavenie tých tímov vo viacerých kategóriách a hlavne v Bratislave teda, že začalo sa pracovať s tou mládežou oveľa viac. A ja to vidím, že proste fakt veľmi dobrú robotu robia vo viacerých kluboch, aj čo sú nové kluby, že to vidíme, že proste tie kluby nás dokážu aj potrapiť a sú to dobré zápasy a to je super. Lebo to nás zlepšuje, preto sme začali vlastne chodiť my do Čiech a do zahraničia, lebo proste keď si tu pomaly celú sezónu s nikým nezahráš poriadny zápas, to vôbec nejde o to, či vyhráš alebo prehráš. Teraz to fakt hovorím úplnou vážnosťou, že vôbec nám nešlo o to, že či vyhráš alebo prehráš, ale naozaj, keď hráš s niekým a je to 15-0, tak to asi nedá ani im, ani nám nič, aj keď sa teda trebárs nehrá na výsledok, ale nedá to nič. Je to taký lepší tréning, ale v momente, ako je ten zápas vyrovnaný, ako to je dramatické a takéto veci, tak to strašne veľmi posúva tie deti, lebo to ich na tréningu nenaučíš. Jasne. Proste my ich naučíme, ako správne držať hokejku, ako správne strieľať, nahrávať nejaké tie cvičenia, ale ten samotný zápasový mód, to sa dá len v zápasoch a tých musí byť čo najviac. Čiže čo najviac, tak jak tvrdím rodičom, že keď vynechajú veľa tréningov za sezónu, tak tie hodiny im proste chýbajú, tak takto isto aj to aj so zápasmi. Čím viac tých kvalitných zápasov hrá, tak potom, keď príde ten zápas akože ten top zápas, tak on to všetko z toho svojho mozgu vyťahne to dieťa a dokáže to všetko zúžitkovať, to, čo nabral na tých turnajoch a zápasoch dobrých. Hej? Dobre, možno už len taká posledná vec k tým turnajom. Ako chalani riešia napríklad Gotiu? Lebo u nás to je také, že Gotia, že keď budem starší, tak pôjdem na Gotiu, že to je veľká vec. Máte to tak aj vy u vás doma? No, čo má veľký rešpekt v prvom rade, by som povedala predtým, ale samozrejme chce ísť aj akože... Ja by som povedal, že môj už sa teda pýta, že či to je tento január alebo budúci január. Že už by chceli, ale je to aj kvôli tomu, že minulý rok veď odtiaľ donesli akože nejaké veľké úspechy, tak je logické, že tie mladšie kategórie, ako všetci vieme, že tie deti sa častokrát nepozerajú na tých najlepších florbalistov dospelých, ale pozerajú sa na tie najbližšie vzory. To znamená, že mladší žiaci sa pozerajú na tých najlepších starších žiakov, ktorých už videli na kempe, alebo povedzme ich videli na nejakom zápase, alebo prišli na ich tréning, takže oni vlastne idoli sa nepozerajú na slovenskú reprezentáciu, ale pozerajú sa skôr na tých, ktorí pred 2 rokmi vyhrali
v Goty alebo majstrov Slovenska, takže logicky. No teraz, čo sa týka tejto Gotie, tak vlastne ja som ešte mladší žiakov ani neprihlasoval, lebo už teraz sa to všetko rieši. A teda však ani rodičom som to nehovoril, lebo ste teraz vlastne prvý exkluzívne, že vlastne tým, že máme teraz mladších žiakov asi najväčšiu dieru, čo sa týka ročníkov, čo sme v Snipers, čo máme Snipers, to je práve spôsobené tým, že je veľa tých klubov a niekto si vyberá ten klub podľa toho, aby to mal najbližšie. Tak my máme vlastne v 2012-kách fakt, akože to si nepamätám, že by bolo, že tam máme proste 3 deti, či 4? 4, áno, no 4. 4 deti tam máme, s tým, že ten jeden je v starších žiakoch v podstate. Takže máme tam 4 deti, čo je veľmi, veľmi málo, lebo ten základ musí byť vždy z toho silnejšieho ročníka. Ale zase naopak máme veľmi šikovné 2013, aj 2014, tak sme vlastne tých mladších žiakov postavili na týchto kategóriách. A tak som si povedal, že uvidíme, ako to zvládnu v Trenčíne teraz na turnaji. A že podľa toho ich prihlasím. Ak to tam zvládnu, lebo naozaj tam boli o hlavu vyšší tí chlapci a aj viac možno. A ak to zvládnu, že proste nemyslím ani výsledkovo, ak by sme tam nemali nejaké veľké oči, ale myslím tak, že herne, že či sa dokážu do toho dostať, tak potom ich na tú Gotiu prihlasíme. Takže ja si myslím, že to zvládli. Tak jasne vyhrali, tak zvládli to je iné, ale tak jak Andrej hovorí, že ten prvý deň, aj keď prehrali teda zápasy, ale hrali veľmi dobre a dalo sa na to pozerať, ešte sme si hovorili, že v podstate, že úplne super, že zvládali to a vôbec im to nevadil ani ten fyzický kontakt, ani tým menším. Takže asi určite ich na tú Gotiu prihlásim, lebo vidím, že tam ich toto bude čakať a každý zápas, takže tam asi ľahký zápas nebudú mať a samozrejme bude to dobrá príprava, že tento rok samozrejme asi nepôjdeme tam vyhrať tú Gotiu alebo nejakú medailu doniesť, ako sme donesli s mladšími žiakmi pred 2 rokmi, alebo minulý rok teda starší žiaci, že donesli zlato, predtým bronz pred 2 rokmi. S týmto tam asi nepôjdeme, ale bude to dobrá príprava na ten ďalší ročník a tam si už možno budeme zase veriť trochu viacej. Hej. Donesíme medailu. Január. Do kalendára všetci to zapíšte. Jasné. Dobre, sme na konci. Možno, Peťo, ešte povedz, že keď teda chcú rodičia alebo deti prísť na florbal a vyskúšať to, už si to spomenul, ale čo majú teda urobiť, kde nájdu nejaké možno informácie, kontakty? Tak buď môžu cez stránku, tam je sekcia nábor, tak tam môžu napísať, vlastne ten mail sa vždy dostane ku mne a ich potom kontaktujem, alebo priamo mne môžu zavolať, to už ako kto preferuje. A prídu a tak ako som hovoril, že prídu na nejakú skúšku, uvidíme, posudíme a potom ich zaradíme do nejakej teda tej výkonnostnej triedy a podľa toho aj do nejakej tréningovej skupiny. Takže budeme radi, ak prídu a tak ako som hovoril, čím menší, tým lepšie. Super. Dobre, výborne. Sme teda na konci. Ja vám teda ďakujem, že ste prišli, že ste porozprávali o svojich skúsenostiach. Ďakujem teda Peťovi, Kike a Andrejovi. Môžete sa rozlúčiť teraz. Čaute. Ahojte. A ďakujem teda aj divákom a poslucháčom, ktorí dopozerali, dopočúvali až doteraz. Dajte nám like, odber, zdieľajte, komentujte, pýtajte sa, budeme radi. Pekný deň ešte. Ahoj.